Americký minister zdravotníctva povedal, že ľudia nemajú veriť svojmu lekárovi. Ja keby som si mal napríklad zlomiť nohu, určite by som lekárovi dôveroval, lebo sám si s tým neporadím. Ale pamätám si, keď sa môj bývalý všeobecný lekár vrátil z z konferencie v Austrálii, platenej farmaceutickou spoločnosťou preto, aby predpisoval ich lieky, tak ten lekár mi tvrdil, že sa mám obávať vysokého cholesterolu a prestať jesť prírodné veci, ako sú červené mäso, vajcia, bravčová masť. Ale ani slovo, že by som sa mal obávať chemicky presýtených sladkostí, konzervantov, farbív, arómy, sladidiel, proste veci, ktoré nemajú čo robiť v strave človeka. Ako mám dôverovať lekárovi, ktorý je platený za to, aby mi predpisoval nejaké lieky? Ja som včelár a musím si pomôcť sám. Nekupujem presladený odpad zo supermarketu, ale miešam si svoj vlastný med s prírodnými vitamínmi, ako moruša, čierna jarabina, asají, maliny, šípky, kakao. Ak vám niekto bude tvrdiť, že nemáte jesť to dobré z prírody, čo je tu pre človeka už tisícky rokov, a namiesto toho máte jesť priemyselné potraviny plné chemikálií, tak takému človeku by som nedôveroval.